Ahoj, vidíme sa pri ďalšom vzore a ideme si ho ukázať. Tentokrát začneme takým počtom očiek, ktorý je deliteľný do štvorkou, čiže 20 a na kraji si urobíme krajné očka, čiže plus 2. Takže urobíme si 22 očiek nahodených. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ešte dve krajné. Raz, dva. Točíme si prácu. Voľné očko, voľná priaca ide dole, priaca od klopka ostáva na ruke. Robíme si prvé očko a začíname 4 obrátenými. Raz, 2, 3, 4. Teraz potrebujeme 4 hladké. 2, 3, 4. 4 obrátené, raz, 3, 4, 4 hladké, raz, 2, 3, 4 a 4 obrátené, raz, 2, 3, 4 a krajné očko si prehodíme. Teraz sme zo zadnej strany, takže na plániku máme nakreslené hladké očka. A my potrebujeme teraz upliec všetky očka obrátené, aby boli na prednej strane hladké. Takže to rado pletieme obrátené očka. Prešupneme sa na druhú stranu, otočíme prácu. Teraz sme v ďalšom riadku, že potrebujeme opäť striedať 4 obrátené očka do vzorovanej kocky a 4 hladké očka do hladkej kocky. Zajdeme 4 obrátené očka, hladké a 4 obrátené. Prešupneme prácu na druhú stranu. Ideme zadný riadok, čiže v ďalšom riadku potrebujeme mať všetky hladké, čiže zadný riadok bude len všetky očka obrátené. Prešupneme sa na druhú stranu. Ideme ďalší riadok. Tuto potrebujeme urobiť krajné očko. A teraz sme v riadku, kde potrebujeme zasa striedať 4 obrátené očka pre vzorovanú kocku a 4 hladké očka pre hladkú kocku. 4 obrátené. 4 hladké a 4 obrátené. Prehúpneme sa na druhú stranu. A pozor, teraz sa nám mení opäť vzor, čiže potrebujeme nad vzorovanú kocku upliesť hladkú. Čiže si urobíme prvé očko. Tam, kde ide hladká kocka, musíme urobiť 4 obrátené očka a na vzorovanú kocku potrebujeme 4 hladké, aby bol spredu obrátený vzor. 4 obrátené
4 hladké, 4 obrátené a prehúpneme sa na druhú stranu. Takže máme prvý riadok ďalších kociek hotový. Robíme si krajné očko. Začíname tentokrát hladkou kockou. Takže máme 4 hladké a v obrátenej kocke potrebujeme dať hladký vzor. Takže celý riadok môžeme pliesť hladko. Máme ďalší riadok hotový. A teraz máme krajné očko. Ako prvú máme hladkú kocku, takže robíme 4 obrátené. A teraz máme vzorovanú, takže 4 hladké. 4 obrátené. 4 hladké, 4 obrátené. Tam si niečo spýtlo. A to som, takže ideme cúvať. No a prenosujeme očka. Rozpletieme. Ide sa na miesto tyrovočíku robila. Už som to našla. A teraz máš pekne vychádzajú stále 4 a 4 očka. Dobre. Ideme na druhé strane. A tento celý riadok môžeme pliesť. Máme ďalší riadok hotový. Potrebujeme pokračovať hladky a toto budeme mať obrátené očka. Ideme 4 obrátené, aby sme mali hladkú kocku spredu a 4 hladké, aby sme mali vstupujúci vzor na vzorovanej kocke. Zase 4 hladké a 4 obrátené a 4 hladké. Takže máme prvý rad kociek hotový, aj druhý. Čiže nad hladké kocky pôjde zasa vzorovaná kocka. Pokračujeme. Čiže už nemusíte pozerať do plánika, len kopírujete tento prvý riadok, že potrebujeme 4 obrátené, 4 hladké, 4 obrátené, že máme krajné, raz, 2, 3, 4 obrátené pre vzorovanú, nadvzorovanú, 4 hladké pre hladký vzor. A tak to striedame. A teraz robíme totožné kocky s týmito prvými. Otočíme prácu
A tentokrát môžeme všetky očká urobiť obrátenie. Prešupneme sa na druhú stranu. Robíme si krajné očko, robíme vzorovanú kocku, čiže 4 obrátené a pri hladkej kocke 4 hladké. Zase 4 obrátené a 4 hladké. 4 obrátené. Prešupneme sa na druhú stranu. A opäť môžeme celý riadok urobiť obrátené očká, lebo z prednej strany máme všetky očká hladké. Prešupneme sa na druhú stranu a ideme posledný riad týchto kociek, čiže 4 obrátené pre vzorovanú kocku a 4 hladké pre hladkú kocku. Prešupneme sa na druhú stranu a tento raz pôjdeme robiť ďalší rad kociek, čiže nad vzorovanou kockou bude hladká kocka. Budeme teraz striedať 4 obrátené očká a 4 hladké očká. No a 4 obrátené pre hladkú kocku a 4 hladké, aby sme na vzorovanej kocke urobili prvý riadok. Zase 4 obrátené pre. Prešupneme si na druhú stranu. Robíme si prvé. Ideme hladkú kocku, čiže 4 hladké. Opäť 4 hladké, čiže celý riadok môže byť hladký, lebo aj vo vzorovanej kocke robíme hladký riadok. Ďalší riadok budeme striedať 4 obrátené a 4 hladké očká. Otočíme prácom, robíme krajné očko a môžeme ísť 4 obrátené, 4 hladké a tak to pekne striedame. A šup na druhú stranu. Opäť celý riadok môžeme urobiť hladké očká. Na druhú stranu otočíme sa a opäť ideme 4 obrátené a 4 hladké očka na striedačku. A toto je posledný riadok ďalšieho vzorového
rukoci. Tak to vyzerá. Máme 4 rady rukociek. A vyzerá to z prednej strany takto. Že sa nám strieda hladká a sorovaná kocka. Odzadu nám to vyzerá takto. To je celkom pekný vzor. Takže prajem veľa slobody pred deťmi a nech vám to pod rukami rastie. Čaute.